Po dokončení vila domov sa exteriér premení na nepoznanie. Spevnené plochy budú tvorené dizajnovou zámkovou dlažbou Premak Granico Melir Colosseum, skombinované s plotovým systémom Premak Granulblock v identickom farebnom odtieni. Terasové plochy budú z PVC dosiek pre zachovanie dlhotrvajúceho a bezúdržbového výhľadu. Okaplý chodník okolo domu bude vysypaný okrasným dunajským štrkom. Automatická hliníková vstupná brána bude s ťahokovovou výplňou s pohonom níz. Vila domy Suchoňova.